Musíme ísť von a ukázať, čo je to tanec ľuďom. Tiež ma baví vlastne vstupovať do prostredí priamo ako keby vonku medzi ľudí do škôl. Vytváříme celou řadu rôznych kreací. Toto bolo solo, nie len to jedno telo. Je to moje jediné solo za moju kariéru tanečnú. Bolo to veľmi náročné. Skôr ako tanec pracujem s pohybom. Riešim projekty, ktoré sú prioritne určené pre netanečníkov, ktorých ja nazývam amatéri. Odborníci sa snažia načrtnúť smerovanie súčasnej tanečnej scény na základe tej pozretej sezóny. We want to express our solidarity with the Slovak gay community. Tanečníci sú veľmi zraniteľní, nevedia klamať. Keď pracujú, tak sa veľmi rýchlo unavia. Z toho dôvodu ukazujete presne to, aký ste.